Prisutných na otveranju výstavy privítal direktor archívu Vojvodiny dr. Nebojša Kuzmanovič, potom direktorka Zavodu za kulturu vojvoďanských Rusnacov Hanna Maria Rankovič, jak i rukovoditeľka projektu Mirjana Dekič, etnolog Pokrajinského zavodu za zaštitu pamätníkov kultúry i istoričar Muzeju Vojvodiny, Ljubica Otić, dlhoročni сотрудник zavodu na tým projektu. To bar začne i mušim poveže do ta výstava bola 16. roku u maju u Svidniku, a potom u Beogradze u etnografskim muzeju i všelijak, že fachova javnost, mušim povez, prepoznala značnost jej, a to potvrdzuje evo i prosto nješkajše zbuvanje u arhivu Vojvodine u jednoj takej eminentnej instituciji. Projekt Rusnaci u cyklusu životných obyčajov popri výstavy panov má i tribinu, jak i decinskú robotňu, ktorá še na istým mjesce odvije na nedzeľu. Cilj toho projektu inicировать rozvoj svidomosti o značnosti kultúry, skarbu i interkulturálnym dialogu, jak i upoznávanie širšej javnosti so nemateriálnym kultúrnym skarbom vojvoďanských Rusnácoch. Fotografii zo skarbu Budinskovej familii z ruského Kerestura skeniroval i obrobil fotograf Nedeljko Markovič, a celú podiju organizoval Jevgen Mudry.